Zdravím chat a YouTube divákov na prvom dieli speedrunu v hardcore. No, nie že speedrunu, ale dajme tomu, že proste skúsiť dohrať hardcore. Takže rovno poďme na to. Cieľom je logicky zabiť Enderdraka, je. A pre vašu informáciu, ešte som to nehral. Ten hardcore mod. Jakoby. Ja by som mohol ísť ešte, že zabiť draka. Takže to bude zaujímavé. Hodne zaujímavé. No. Ja mám zapnutý autojump. Ach ja. Hlavne, že FPS-ka mám zapnuté. Ale autojump som nevypal. Keby ste chceli, tak môžeme potom zrobiť aj Minecraft, ale Twitch mi škodí. Len neviem to zapnúť, takže som sa snažil to zapnúť. Škoda, že som si treba nedal minimapu, ale tak možno by to ani nebolo moc dobre. Možno by to bolo také menej férové ako keby. Nice kravičky. Tie sú skvelé za mňa. Ale dôležité pre život. Hardcore. Iglu. Som mi prvýkrát podaril. Nice, proste takto na začiatku iglu. A tak trošku mi seka hra, aj neviem z jakého dôvodu. Takže možno si trošičku znižím čanky. Ja. 40 som si myslím, že bude stačiť. No aj tak nejde dve ako lepšie. Á, toto je to iglu, ktoré zaujíma? Ja. Zoberiem si aj PS, aj crafťák, lebo som schopný všetko stratiť. Akože aj bez umretia. Som všetko schopný nechať za sebou. Teraz nájsť nejakú kevku. Najlepšie. Alebo horu, na ktorej je proste na strane uhlia. Aj to je možnosť. Definitívne budem potrebovať železo, no. Takže asi tak. Koľko uhlia si vezem? 20 tremors? Dajme tomu.
To si myslím, že mi bude stačiť na doživote. No a teraz nejakú jaskyňu. Teoreticky tamto by mohla byť jaskyňa. Tam je jaskyňa. Takže sa pozrieme skôr sem. Fakt mi to docela dropuje, ale to FPS-ka teraz. Neviem z jakého dôvodu stále. Však tu nemám draky. Pri drakoch môžem mať 130 FPS, a je to úplne pohode. Proste, neviem čo je s týmto. Ja, kejvka. Je tu železo. Teda aspoň niečo málo. Si začal naťažiť nejaký kobeľ. Tak jak to máme? 3 stejky iba. Stále lepšie než nič. Asi budem uchádzať tady, že by tam bola voda, nie je tam voda. Alebo môžem po boku steny, no to bude asi na anglicky, že? Ešte stíham nejaký kobel. I keď neviem na čo mi bude, ale why not? Nech ho mám dosť, keď už ho bude mať. Si zrobím asi ďalšiu pec ešte. Vždycky som si tu mohol dať aj Night Vision. Čo už? Ja, to bola celú dobu voda, nice. Zombík s lopatou. Mi dal 3 hapka alebo 4? Neviem, lebo to docela dosť, ako by na zombíka, no. Ale nie na zombíka s lopatou. To som zvyknutý približne asi tak podobne, to je, si myslím. Iba zombík lopatu. Nice. Creeper nesiel. Creeper dostal odcreeperované. Ani tento nestíha. Som až moc rýchly na nich. Ja, železo. Nice. Až jedno, GG. Koperník. To medveď, jo. Podajú ryby. Zajímavé. No to je krajina, čo čet? Neviem. Pumpkiny. Najlepšia by bola dedina, no. To sa hodne najlepšia.
se asi budeme muset ještě normálně zničit ten render, když jsem si tak vím. Je strašně toto. 32. Nebars. Může být ještě asi. Takže tak pohodica. Teraz mi príde, že tých FPS mám zbytečne veľa, 60, ale tak... Dobre, tak ono to skáče tak na mňa, 30 vypadne. Prázdna jaskyňa. To bolo drop. Zase prázdná jaskyňa. Čo semka? Není prázdná jaskyňa. Teoreticky by sa možno dalo skočiť do vody. Dalo. Železo. Ty kokso s mečom. Neviem, či som na toto povie pečkož moc dobrý forever. Ďalšie železo. Nebudem robiť nič, ale možno by sa vedel štít. Na creeperov hlavne. Lebo keď ma prekvapia, tak som mŕtvý. Teda aspoň ja si myslím, že som mŕtvý. Jaj, zaboli. Ja už som mal styky? Prečo som vyrobil ďalšie v tom prípade? Budeme sa stúpiť. Štít potrebujem. Bude chodiť kyblík s vodou. Kým sa mi toto robí, že by sa natiežil ďalšie irony. Asi môžem. Však mi to nezmizne. Teda ak nezmrem. Ja, seklo to. Kebyže ho zabijem. Neviem, že to možno nebude dobrý nápad, ale možno aj. To bude stačiť, si myslím. Ne, nebude. Takto. Nice, prvá. To je prvá. Z 12. Každopádne chcem vidieť aj záujem o túto sériu. Akože, že niekto robím viackrát. Takže asi tak. Prečo skačem tak, ako skačem? Prečo si to neodľahčím proste?
logického hľadiska by mi to malo asi výjsť na celý armor. Jo. Vyjde. Perfektne úplne. Táto vec, že asi iron nepotrebujem na iné veci, ako je treba z toho túlky. Stačí armor. Bolo to. Dobre, to sme skoro hotoví. Dúfam, že neskopem nedru. Nájsť Nether Fortressku bude to najťažšie zo všetkého. A mne chýba ešte vlastne jeden iron na flint and steel. GG. Je to nejaké blízko? Tam ten, ale tak... Ja potrebujem ešte nakyb... Hej, prečo som toho ironu nenaťažil viacej? Potrebujem ešte 4 irony. Až 4. To je zhruba toto. Takže pohoda. Potom vypalíme časom. Keď to bude potrebné. Keď už by sa to hodilo teraz najlepšie asi, na kyblík. Nech si možno zobrať tú vodu a stranu odtiaľ to čo najlepšie. A treba sa vyspať. Nice. Tak je to len rýchlovku vypecť. Jeden bude na flint and steel a jeden bude na kyblík. 3 budú na kyblík. No tak, ešte jeden. Nechcem to byť celý deň. Imagine sa hneď naprvé dostať až ku drakovi a zomreť tam. Nože teraz Lava Lake. Mám dedinu. Nice. Tak snad si nájdem Lava Lake. Jo, našiel som.
Teoreticky tu dedinu asi ani nepotrebujem zatiaľ. Ale potom si pre ňu môžem zajsť keď tak. Si ešte naberiem meso nejaké pre istotu. Keď myslím si, že toto mi vystačí na celý nether. No, a keďže neviem, jak sa robil ten portál, lebo som to zabudol, tak to zrobím normálnou cestou. No a ešte potrebujem gravel. Takže buď gravel, alebo zapalím celý les. Čo myslím si, že skôr ten gravel, lebo neviem, či som to nešiel cez rieku. Asi. Mám taký pocit. Tak to mám dobrý pocit, že som išiel cez rieku. Ty kokso, to je pocit, že? Neviem. Len tam by mohol byť, ale... Nope. Proste nikde nie gravel. Ja ho nájdem. Väčšinou u dedín, ako je tam bývajú rieky, alebo jazerko, alebo niečo takové aspoň. Gravel tam býva. Možno. Ja, gravel. Daj mi flinta. No, neverím. Mi dal flinta. Tak. Nice. Do pol hodiny som v nedru. Nebudeme radšej k tomu nič robiť. Jo, a tam sa rovná dva spawnery, výborne. Semka by nemal byť nejaký. Tam radšej to podzemné. Nie to nadzemné. Tak asi vezmem to vzduchové. Ale proste aké je šťastie toto. Až moc. Aspoň nedostávam elektrické šoky, ako dostával dým. Keď si asi nie. Majster tam ten. Nice, blaze rod. To už je prvý. Zadujem.
Wither skeleton, to je GG. Idem zabiť. Ešte sa nespavnuli. Jak to? 3 blazerony, to je 6 iba toho, takže to potrebujem ešte definitívne viac. Hej, problém. Nezomieraj. Jak to? Ne, už som ďalší, ale ja potrebujem proste si vyrobiť nové čo? Novú sekerku. Prečo kraftím nové krafte, keď už mám? Takto. No čo, spavnite sa nejaké. Jo, já tu máme Enderman biome, let's go. Pesička. Ale jak? Mám 4. To je seriózne hodně. Čakal som, že to stihnem, ale asi ne. Čo ten Wither skeleton? Tupý, ok. Tak teraz už je úplne tupý. Je to ešte dneska? Jo, nice. Kam letíš? Chlape. 7, to je 14. Vystačí. Ty tu čo robíš? Brb.
Počkej, možno budem za chvíľu šťavkovať. Čo potom teraz sú perly? Najlepšie ako sa k ním dostaneme asi... Predpokladám, že tady. Možno aj tady to. Nope. Ale môžem sa to prekopať. Mám pocit, že tu bude ešte časť fortresky. Alebo ne? Možno ne. Dobre, nejdem sa kopať, tu bude 13 na 3 roky. Niečo mi rávi, že budem v pohode. Ale ak sa spomínam Blaze, tak som mŕtvy. No. Ty koksov, vás tu ale je. Ty vole. Opovažíš. Dobre. Ty vole, ešte, že to je taký pomalý efekt. Postavíme cestu z Gravel chat. Som sa bál, že som počul Gasta. Niečo mi vraví, že mi to bloky definitívne nestačia. Chcem si nechať koľko? 6? 5. 5 dreva si musím nechať. Ty kuk, sa to neviem, či prežijem. Ja som si nechal to 5. drevo. To prežijem. No, ja som to vedel. Semka už to naťažím. Dobre. A potom si z toho postavím čo? Cestu. Aspoň je to veľký biom.
Máme dvě, kolko chceme, asi 14, dajme tomu. Ty si ten koho nemusím. Mohl bys dolů, nestěžoval bys si asi. Alebo půjdeme za ním hore, no. Naše kola. On může hitovat? Dobrá. Dopr. Dele. Takú sračku som zrobil, takú chybu posratu. Ja som tupec. Žij koniec prvého videa. Drba. Ja som to mal vyhrané. Ja som tupec. Nevadí, to zostalo.